Dobrý, ďakujem krásne. No, to za to je dostal. Musíš schovať jedné partie, schovať, Harry, poď. Ale Bože. Ďakujem pekne. No, tam je z tej druhej strany, hej? A teda nechceš do dnes tu typierka. Mala by si to také zaujímavé. Tu na kúsku. Pozri, ako by to bolo. Ty by sa potom prilepili. Vieš, takto. Keď to dám ďalšie tam sem, dobre? A tam tu nalepím tú jednu, ne? Zavoláme si číslo A. Spokojná, super, ďakujem. Pohodne. Ďakujem. Čo ti má? No, v podstate, no. Zatiaľ len ruky, ale môžem aj tvár. Áno, musíte. Ďakujem, že ste prišli a teda, že sa zaujímate o túto tému, o výživy a zdravého života. Hneď vám ukážem, čo má vlastne výživa priebehu. Vždy je urobiť najlepšiu zmenu na celý život, nielen na určitú dobu, čo vlastne diety zapríčinujú, že to je vždy potravenie zdravia a výživa. Čiže svoje osobné skúsenosti sa snaží nejakým spôsobom doplniť, ktorí majú problém s nadváhou a ktorí teda si nevedia sami poradiť, pretože sú takí, ktorí si dokážu sami poradiť, ale sú takí, ktorí potrebujú aj vyhľadať pomoc. Začneme teda dietami. Ešte teda, aby som obehla, toto je moja kniha, ktorú sa mi podarilo vydať. Je to kniha receptov, ako dobre jesť a nepribrať. Druhú ešte nájdete
knihkupectvách. Sú tam recepty v podstate z mojej kuchyne, je to odvarené, odjedené, ako sa teda stravujem. Samozrejme, že odvtedy sa niektoré tie recepty pomenili, je to hlavne tým, že teda naozaj človek sa stále niečo nové učí a niečo nové zisťuje. Prichádza ale po chudnutí ten jojo efekt, čiže nejaký pyramidový systém, ktorý ma vlastne privedol tej váhe 132 kg. Až teda potom som pochopila, že tak tady cesta nevedie, tak som začala vlastne pravidelne jesť a pravidelnou stravou a pohybom sa mi teda podarilo schudnúť. Určite poznáte tieto rôzne diety, kakostová, pikožrúbská, Atkinsonová, Dukanová, veľmi populárna, 90-dňová, ananásová, krabičková, ako tých diet je naozaj neskutočné množstvo, ale je to len na krátky čas. Za mnou, keď príde klient a mi povie, že držal som takúto jednu vec, či sa dokáže takto stravovať celý život. Ono ide o to, že keď naozaj chcem...